Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli, no a vítam vás po veľmi dlhej dobe u ďalšom špeciálnom videu. No a dámy a páni, znie to neuveriteľne, ale dnes vás vítam u predposlednom videu tohto roka 2020 a v zápäte aj predposledného videa tejto sezóny našej YouTube kariéry 2020. Tretia sezóna sa nám pomaličky, ale isto chýli ku svojmu koncu. No a dnes je to naozaj predposledné v poradí 364. video tohto roka, čo už je samo o sebe jednoznačný rekord oproti predchádzajúcim dvom rokom, kedy sme v priemere na rok natočili okolo 250 videí, takže o vyše celú stovku sme z predchádzajúcich dvoch rokov tento rekord prekonali ale v podstate aj vďaka tomu covidu, pretože keby nebol covid, tak možno by som ani polovicu tých videí nenatočil, e, koľko som natočil vlastne za tento rok. Takže naozaj toho času bolo hromadu tento rok, 3 e, štvete roka v podstate, keď to mám tak povedať. A vlastne jediný mesiac, e, ktorý sme mali tak ovprimnený školou počas tejto YouTube tretej sezóny bol len september, pretože Vlastne my sme začali natáčať sezónu 19. marca a to už bola prvá vlna, to sme už boli doma. A potom vlastne, keď začala tá jesená časť sezóny v septembri, tak tedy sme sa síce vrátili do škôl, ale iba na niecelý mesiac. No a vlastne tým pádom toto znamenalo, že sa začala druhá vlna a vlastne odtedy sme zase doma až doteraz ku dnešnému dňu. No a zajtra, dámy a páni, už je tu ten najkrajší deň v roku, na ktorý sa asi mnohí z vás určite veľmi tešia a ja takisto. No a čo iné to môže byť než Vianoce. Tento rok sme si na nich museli počkať o jeden deň dlhšie, keďže sme mali priestupný rok, keďže sa nám pridal do kalendára po 4 rokoch, opäť raz 29. február, ale e, tých 24 hodín navyše nám neublížilo, no a počkanie sa vyplatilo, no a opäť raz zajtra ten deň tu opäť raz bude. No a Vianoce, najkrajší sviatok roku, opäť raz budeme mať, budeme mať môcť zažiť. Tento rok bohužiaľ trošku v obmedzenom režime a väčšinou len v domácom prostredí, čo je veľká škoda, ale ja verím, že každý z vás si niečo doma dobre nájde. No a už predpokladám, že keďže už máme podvečer, deň pred Vianocami, tak vlastne už predpokladám, že všetci z vás už asi pripravujete všelijaké dobroty, maškrty, či už nejaké koláče alebo, alebo štedrú večer už možno začínate variť postupne na zajtrajší veľký deň. Takže, e, takže všetkým držím palce, aby ste hlavne sa nepopálili a aby ste to chutne navarili a aby to celým celý všetkým rodinám vašim zajtra krásne chutilo. A potom po tej štedrej večeri, aby bolo pod stromčekom čo najviac darčekov. Ale to až zajtra si môžeme povedať podrobnejšie, pretože zajtra totiž bude hromada času na to. Dneska to je len také krátke, minimálne 5, max 10 minútové video. No a dámy a páni, chcem vám ešte raz týmto veľmi pekne poďakovať za celú túto YouTube sezónu 2020, ktorá bola naozaj revolučná, naozaj myslím si, že celkom úspešná. U niektorých videí dokonca tuším dve alebo tri videá boli nad 100 zhliadnutí, čo vám nesmierne ďakujem, takže naozaj, naozaj paráda, mám z toho veľkú radosť že sme neskončili s úplnou nulou. No a som neskutočne rád za to, že každé video, ktoré som v tomto roku natočil malo, alebo respektíve nemalo, nula zhliadnutí. To znamená, že úplne každé video si minimálne jeden človek určite pozrel. A to je určite to, myslím si, že najpozitívnejšie, čo môžem povedať e, z tohto ročných štatistík. Takže naozaj vám veľmi pekne ďakujem za tú všetkú vašu pozornosť počas celého tohto roka 2020. Už tento rok nič nehráme. Tieto posledné dve videá, čo natáčam, už sú také negameplayové, neherné. Pretože dneska, dámy a ja páni. Vás pozývam srdečne na zajtrajší môj úplne prvý takzvaný Vianočný stream. Áno, Vianočný stream na mojom kanáli vôbec poprvýkrát. No a vlastne o čom ten Vianočný stream bude, aby som vám v rýchlosti povedal. Zajtrajší Vianočný stream bude vlastne o tom, že e, si predstavíme hlavne, hlavný program bude vlastne, že si predstavíme moju TOP 12 hier, ktoré som v tomto roku 2020 hral. Takže podobne ako predchádzajúce dva roky to zostáva, podobne ako v tých Vianočných špeciáloch, len tentokrát to nebude Vianočný špeciál, ale Vianočný stream sa to bude volať, pretože to budem vysielať naživo priamo cez YouTube a cez webkameru, takže aj zajtra, takže zajtra si do sitosti užijete môj ksichtík doslova. Takže, Vianočný, takže dámy a páni, týmto vás ešte raz pozývam na zajtrajší, vôbec prvý na mojom kanáli Vianočný stream 2020 teda zajtra, 24. decembra 2020, e, asi pravdepodobne niekedy po obede určite, me, možno tak medzi jednou, druhou alebo druhou, treťou uvidím, kedy začneme. Takže tak by som chcel nejak začať, uvidím aj ako vstanem samozrejme zajtra, záleží aj od toho. Zajtra je výhoda, že zajtra v podstate až do štedrej večere nemusím nič jesť. To znamená, že žiadna obedná prestávka výnimočne raz za celý rok. Takže zajtra v podstate budem mať o niečo viacej času. No a v podstate už nehrám žiadne hry v tomto roku a vlastne sa mi už začala taká moja tá povinná každoročná dvojtýžňová prestávka s hraním, kedy vždycky každý rok nehrám od 24. decembra starého roka do 6. januára, teda do troch králov nového roka. Takže taká moja povinná dvojtýžňová prestávka, každoročná s hraním. Takže v podstate už mám času habadej, keď to mám tak povedať. No a zajtra mám tú výhodu, že zajtra obedová prestávka nebude, keďže vlastne zajtra len štedrá večera bude. Pretože by som neuvidel zlaté prasiatko, že? Takže ja sa tejto tradície držím a možno aj niektorí z vás, to neviem. Takže uvidím. Takže, dámy a páni, ešte raz do tretice vás srdečne pozývam na zajtrajší, vôbec prvý na mojom kanáli, Vianočný Stream 2020, teda 24. decembra 2020, e, teda na Vianoce, alias štedrý deň alebo štedrý večer, e, hovorte si ako chcete. E, medzi tak 13., 14 alebo 14, 15 by sme začali, uvidíme, ako mi to časovo vyjde, ale ja si myslím, že by to malo byť e, takto nejak po obede určite. A čo sa týka dĺžky toho streamu, tak vlastne stream nebude dlhý, možno tak minimálne hodinka, max 2. E, vlastne hlavný program bude to predstavenie tej mojej top 12 hier, ktoré som v tomto roku hral. A potom ešte keď dopredstavujem tú top 12, tak ešte si dáme možno takú pol hodinku k tomu, aby som si s vami mohol pokecať v včetie. Mohli, mohli ste mi pokladať nejaké otázky a všeličo iné sa na, na mňa pýtať že čo som zažil počas tohto roka alebo vás sa môžem niečo opýtať a tak ďalej takže zajtra to urobíme takto špeciálne už žiadne hranie v tomto roku už len takto uvidíte môj sichtík až do konca v podstate tejto sezóny tak to už je naozaj všetko dámy ja páni pre toto video ja pevne verím že sa vám video páčilo pokiaľ áno nezabudnite pod video hodiť like budem za to veľmi rád pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, kľudne napíšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a samozrejme nezabudnite eh, pod hociakým môjim videom kliknúť na to veľmi vzácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli, plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Salamon, kde nájdete všetky moje zdialné videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak, to už je naozaj všetko, dámy a páni, pre dnešok. Naozaj, už sa to blíži, už to nezastavíme, už ani nie 24 hodín nás delí od, od štedrej večere, no a už sa neviem dočkať. Takže, dámy a páni, ja vám ešte prajem krásny, e, nielen zvyšok dnešného dňa, ale aj krásny zvyšok dnešného predvianočného večera. Uh, dúfam, že sa už tešíte na zajtrajší deň a že si ho nenecháte ujsť. A hlavne so mnou zajtra na vianočnom streame, ktorý začne medzi 13. až 15. Tak uvidíme, že čo nás čaká a neminie. A dúfam, že s tou TOP 12, ktorú vám zajtra predstavím, budete spokojní a rozhodne tam už budú o mnoho lepšie hry ako predchádzajúce 2 roky. Takže to máte zaručené, o to sa nebojte. To už je naozaj všetko. Lúčim sa s vami pre dnešok. Užite si pekný zvyšok dnešného predvianočného večera. No a zajtra na Vianoce, na ten najkrajší deň v roku, pri Vianočnom streame, priamo na YouTube. Do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.